AO jednotka je automatické odstavenie reaktora z výkonu, na ktorom pracoval reaktor, na nulový výkon. Počas AO jednotky dojde k pádu regulačných kaziet do aktívnej zóny reaktora a tým sa preruší štiepna reťazová reakcia. K AO jednotke môže dôjsť automaticky v prípade, keď automatiky vyhodnotia prevádzku bloku mimo požadovaných parametrov. Taktiež na blokovej dozorni sa nachádza mechanické tlačítko AO1, ktorým vieme tieto automatiky nahradiť. U nás sa toto neplánované odstavenie reaktora nestalo už 5000 dní alebo 13 rokov. Ako sa nám to podarilo? Vďaka profesionálnej práci a profesionálnom prístupu všetkých zamestnancov. Je to niečo, čo keď sa ja vrátim ešte dlho dozadu, do čias, kedy ja som bol operátorom, bolo niečo pre nás nepredstaviteľné. Ja si pamätám, bolo to ako keby to bolo dnes, keď vtedajší náš vedúci prišiel na školiaci deň zmeny a predstavil nám nový cieľ pre daný rok a povedal, že našim cieľom je prevádzkovať blok celý rok bez AO jednotky. Pamätám si dodnes to zdesenie v našich očiach a keby vtedy nám povedal, že Bohunická trojka bude prevádzkovať viac ako 1/3 svojej prevádzky bez AO jednotky, tak určite by sme pochybovali o jeho psychickom zdraví. Už vtedy sme boli ako celosvetovo, ako na tých horných častiach rebríčka alebo na prvých miestach, ako bez AO jedničky, čo sa týka doby, kedy sme nemali AO jedničku. A teraz, po tých 13 rokov, je to teda dosť dlhý úsek povedať, že ozaj sme nemali tú AO jedničku. A to nám v podstate signalizuje 13 rokov bezpečnej prevádzky bez nutnosti odstavenia reaktora z dôvodu toho, že by sme prevádzkovali mimo požadované parametre. Odkedy som nastúpil do Slovenskej elektrárny, pred 13 rokmi, tak odtedy tá AO jednotka nebola. Za posledných 13 rokov môj život prešiel veľkými zmenami. Po ukončení štúdia na Slovenskej technickej univerzite som bol prijatý na pozíciu operátora sekundárneho okruhu v Slovenských elektrárniach. Následne som bol povýšený na pozíciu operátora primárneho okruhu, ktorú vykonávam dodnes. V súkromnom živote som taktiež zažil veľa zmien. Oženil som sa, presťahovali sme sa s manželkou a spolu sme založili rodinu s 3 krásnymi deťmi, ktoré sú moja najväčšia radosť. Do elektrárne som nastúpila bezprostredne po materskej dovolenke. To znamená, za tých 13 rokov tie malé deti, ktoré v tom čase boli malé, vyrástli, teraz sú to veľké deti, ktoré cestujú po Európe. Jednak pri zmene pôsobiska z Mochovec do Bohunic to bola kúpa nehnuteľnosti a následné sťahovanie. Potom som sa 2-krát stal otcom. Na staré kolena som si urobil pádakový výcvik na paraglide. Ale v rámci takej kolegiality a nejakých našich vzťahov už dlhoročných práci organizujeme si také súkromné lyžovačky každý rok do Talianska, už niekoľko rokov, kolegovia z práce. Za tých 13 rokov v podstate v mojom živote sa zmenilo dosť veľa. Nakoľko som ukončila štúdium bakalára, ukončila som štúdium inžinierské, dokonca v roku 2023 som sa aj vydala, takže som už zmenila aj priezvisko, čo veľa ľudí nevedelo zvyknúť. Za posledných 13 rokov deti skončili vysoké školy. Syn je úzko spätý s jadrom a pracuje na úrade jadrového dozoru. Vďaka tomu, že som prešiel všetky pozície na sekundárnom okruhu a dostal som sa až na pozíciu majstra, vidím to zariadenie komplexnejšie, viem, čo je dôležité, viem, čo sa musí opravovať ihneď a viem aj každému poradiť. V elektrárniach pracujem 34. rok a za posledných 13 rokov boli zásadné zmeny v tom, že vlastne som sa z lokality Vojany premiestnil na lokalitu Bohunice. Prišiel som tu s jedným kufrom, býval som na ubytovni a vlastne postupne som si tu našiel zázemie, postavil rodinný dom. Medzi tým mi deti už vyrástli, vyštudovali stredné, vysoké školy. Stal som sa starým otcom. Samozrejme, ako na sebe badám, už mi aj vlasy sa zafarbili a dá sa mi, že som nabral viac životných skúseností. Už sa na svet pozerám celkom ináč. Myslím si, že veľa mi to dalo tých posledných 13 rokov. Odišla jedna generácia našich starších spolupracovníkov do dôchodku, ktorí nás zaučali, dávali nám svoje cenné skúsenosti a teraz ich nahradila mladšia generácia, ktorá prišla niektorí rovno zo školských lavíc a my im tieto skúsenosti teraz predávame ďalej a tým vlastne sa deje ten kolobeh
odovzdávania informácií, ktorý je veľmi dôležitý pre tento podnik. Tak elektrárne by som zaprial, aby takýchto 5000 dní bez AO jednotky bolo čo najviac na všetkých blokoch a na všetkých elektrárniach.